Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Téma prvá. Policajti pri talianskom meste Ferrara zastavili 103-ročnú vodičku, ktorej dávno vypršala platnosť vodičského preukazu. Giuseppina Molinari, tak som mala, by som asi, ale Molinari to tak krajšie znie, sa vybrala na pravidelnú návštevu priateľov do vzdialeného mesta. Potme tentokrát zrejme stratila orientáciu a zablúdila. 103-ročná vodička dostala pokutu a policajti ju odviezli domov. Giuseppina sa však nevzdáva a chce si kúpiť skúter. Ale dovtedy plánuje jazdiť aspoň na bicykli. To je niečo, neuveríte. No ako to je teda s nami, v tejto veci si povieme o chvíľu. Dnes pánska jazda, páni Milan Kňažko. Dobrý večer. Samotrnka. Miša Satmári. Pri všetkej skromnosti. A Tomáš Hudák. To tak roztlieskalo, že som skoro Tomášovo meno zabudla. To je úplne... Ale mne sa stalo, nedávno som išiel ku svokrovcom a zastavil ma tiež policajt a začal na mňa kričať, že otvor kufor, ja hovorím, že neotvorím, otvor. Ja som bol na bicykli, ale aj tak je úžasné, že 103-ročná žena šoféruje, no, to je, no. A jazdí, podľa mňa ona iba zabudla zomrieť, ale... Citlivý človek je to. Ale podľa mňa, typujem, že ju nenašli podľa olejovej škvrny, ako, ale skôr podľa škvrny od bolonských špagiet. Inak Kolinka tu prečo s nami není? Cestuje na bicykli na Oravu? Už je pri Tvrdošine. Volala, hej. Trošku šmíka sa jej, nasnežila. S tým kúfrom, vola, kedy sme hovorili ako deti, pozri, tá má ale veľký kúfor. Áno. Ako to bolo myslela? Išla peši. No, ale, teraz, možno, ale možno to bola Škoda. Teraz ale chvíľku si zavtipkujem. 103 rokov a netrafí semafor, čo? To je neuveriteľné. Ale teraz vážne. Teraz vážne. Ja sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, že tu nie som sám, že tu v čakárni na urológii ste so mnou všetci. A len sestra nechodí. No. Mne to tak páli stále, ako 20-ročnému. Tak ale... Kto je to? No nič. Jozef. 103 rokov, to je... Podľa mňa jej museli vodický preukaz vydávať ešte na tých hlinených tabuľkách, hieroglyfoch, keď si to preberala. Ale strašne krásne musia vyzerať tie kontroly, keď takúto ženu zastavia tí policajti, že dobrý deň, pani vodička, viete, prečo sme vás zastavili? Ona, a čo by som nevedela, mein Oberstimafia? A oni, že ja zase hľadáte toho Gabčíka, čo? Ale ja nikoho nevezem. A oni, že ale my nesme SS-aci, babička, jasné, a ty so je mierotvorca, jasné. Počúvajte, Miša, ty si tu nazvaš 103-ročná. Ja som bola nedávno som bola na vyšetrenie sluchu aj zraku v súvislosti s vodičským preukazom, preto som si na to spomenul. To už 80-ročný musel. No ale to som presne, čo mi krádneš, chcela povedať, čo som ja už taká stará, proste, že by mi inak nedovolili vážne šoférovať. Tak, ale už to ma tak... Tak som taká, tam bola nevrlá a taká mladá pani doktorka sa na mňa pozrela a povedala, jej, pani Vacvalová, vy ešte počujete. Drzosť. Jednak drzosť. Potom sa vyhovárala, hej, potom už povedala, ja som sa chcela opýtať, že či ešte pracujete, no ešte lepšie, hovorím. Výborne. Asi si zle počula len. Prašť ako úvod, nebudem vám hovoriť, čo mi uočného povedali. No však čo ti vyšiel test negatívny? No však už na bicykli chodím len, vieš. Pýtali toho 105-ročného Gruzínca, ako je to možné, že ste sa dožili takého vysokého veku? Ja neviem, ale spýtam sa doma starého otca.